Vítaj pri novom videu. Dneska ti ukážem jedno z mojich najobľúbenejších smoothie a je to oranžové smoothie. Nie je v ňom žiaden pomaranč. Budeš na neho potrebovať banány, bez banánov to nejde. Môžeš použiť čerstvé, ja mám zase iba zmrznuté, lebo nemám čerstvé. Ľadové semiačka, to čo urobí toto smoothie oranžové je tento superfood. Volá sa to kustovnica čínska. Takisto ako pri zelenom smoothie, tak aj pri tomto oranžovom smoothie. Navážim všetky ingrediencie, aby si vedel, koľko toho máš dať, aby to dobre chutilo. Ešte si dáme do toho nejakú indickú škoricu. Hodíme tam cca 4 alebo 5 stredne veľkých banánov. Ľadové semiačka, ja dávam 3 polievkové lyžice. Lebo trojka je magické číslo. 1, 2, 3. Je to 30 gramov. Goji 50 gramov. Škorica 1 gram. Voda 700 gramov. Toto je legálne smoothie, tu nie sú žiadne prekurzory ani drogy. Ak ti video páčilo, daj dole like a chceš pozrieť nejaké iné, klikni hen tam alebo tu za mňa.